Správaš sa, ako keby Ipek od teba na dobro odišla. Jeden krok vpred, dva vzad. Byť šťastný. Existuje aj taká možnosť. Ahoj. Odkiaľ máš moju adresu? Sa mi vyhýbaš, Ipek? Ideš sa roztrhať, aby si si našla čas pre každého. Pani sem, pani tam a celú zodpovednosť za sídlo si šupol na moje plecia. Neželaná nevesta. Dnes o 21:30 na Doma.